samozrejme, že teší a každý gol teší a v takomto ťažkom zápase ako dneska bol, samozrejme, že teší, alebo vieme, o čo sa hrá, je pár kolo konca. Dneska to bolo také nervózne celé, ale dôležité sú 3 body a zaplať pánbu, že ich máme. Filipovi Šedlovi ste sa poďakovali po stretnutí, asi to bola veľmi dobrá prihrávka. No jasné, že tá prihrávka bola výborná. Keď sme boli na lavičke, sme si celý čas hovorili, že ja mu nahrám na gól, nakoniec sa to, nakoniec to bolo opačne, on nahrál mne, takže sme radi, že to tam padlo. Uh-huh. Vlastne toto víťazstvo znamená, že ste stále v hre o titul, aj keď to nemáte v vlastných rukách. Čo to znamená z hľadiska psychiky? Tak samozrejme, že z hľadiska psychiky plus 3 body znamená veľmi dobre a musíme zase za ten týždeň sa dokopy a musíme sa pripraviť na ďalší zápas. Podľa mňa posledná otázka, s čím do ďalšieho stretnutia možno už musíte iba vyhrávať? Tak musíme z týchto zápasov získať 9 bodov a nič iné nemôžeme mať na rozumie ako 9 bodov. Vy ste tam bežali pri tom druhom gole Filipovi, ale úprimne čakali ste od neho prihrávku, lebo tak on bol tiež, dá sa dať, celkom dobrej pozícii. V podstate tam bola taká rýchla kontra, sme to tam zahrali a som ofenzívny hráč a snažil som sa ísť do 16-ky a veril som, že kričal som na Filipa, nech mi to tam dá, dal mi to tam, takže výborné. To obdosadlo parádne, to bolo vlastne z voleja, že? Áno, bolo to z voleja a tam už sa mal čo vymýšľať v podstate, takže som tam musel iba dať. Ešte pár minút predtým ste sa pokúšali o také obstranie alebo taký lob, tam tomu chýbala trošku presnosť asi? No, tamto v podstate som videl, že bránka je trošku vonku a chcel som ho prelobovať a bolo to zakončené, bohužiaľ netrafil som bránu, ale za pár minút to vyšlo.